Slota? No, Ján Slota je... Slota. No, nerada pomáha ľuďom. Asi pomáha len Maďarom. A čo mi tu budeš ty brať na slovenskom území? Jak mohol Pán Boh dať takú krásnu krajinu takým škaredým ľuďom, myslel tým starých Maďarov? Lebo z toho brusiča hrán vypluje. Inak, teraz som si tiež kúpil jednu vec, čo vybruje. No teraz sa smejte, smejte, to je humor, Slováci. No. Holáci strojček som si kúpil. No. Lebo už môj starý otec hovorili, aj keď nadrbaný, ale oholený. Ticho buď. Aký ja som vydierač do piči? On proste vie, že keď nebude v parlamente, tak bude mať obrovské problémy a proste robí všetko preto. Neverili. Reportáž išiel nakrúcať do riti. Vymyslíte ten článok? Ten článok do piči, čo si tam dali vydierači roka. Idioti roka tam bolo. Vydierači tam bola titulka. Prišla tá chvíľa. Ten moment, ktorý z duše nenávidíme. Vyhádzov. Až ma pichlo pri srdci. Aj mňa, ale oveľa silnejšie ako teba, banála. Nie, mňa pichlo silnejšie. Ach. Nie, mňa viac. Mňa viac, ach. Je to tu. Veru. Prvý rad poprosím, aby vstal. Čo mám hovoriť na záver? Mal som rád život a mám ho rád. Žil som naplno, robil som naplno, dával som vám všetko. A čo teraz mám hovoriť? Poďme si naspívať. S Pánom Bohom idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Všetko dobré. Comes to the edge. Let's try to mix it up. Inak, prepáčte mi dnes výnimočne moju zlú articirkuláciu, ale bol som ráno u zubára a jasne som mu povedal, že to nemá boleť, lebo ho nakopem, že sa nezastaví ani na Marse. Ale on, ja neviem, čo si on o mne myslí, lebo to bolelo jak svíňa. On si asi o mne myslí, že ja som len taký voľaký impeachment, alebo čo. Ja vravím jedno. Alebo aj dve, no. Vracame sa do doby kamennej, súdruhovia. Do riti. Ten máš hezký. Tomu ja říkám láska. My sme Slováci tu. My od rodu Kristového nebude tešiť.